čo je lepší ten Patriot, ktorý dneska chráni slovenské nebo? Alebo nie? Je to oveľa vyspelejšie, je to novšie. Ťažko povedať, aké sú rozdiely, to už je možno aj tajná informácia, čo všetko ten Patriot vlastne dokáže. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Dnes sa v vzdušnej vojne na Ukrajine budeme rozprávať s expertom Sasky pre obranu, pánom Ivanom Bilohuščinom. Dobrý deň, vítajte u nás. Ďakujem. Dobrý deň. Pán Bilohuščin, povedzte mi, že prečo ešte dnes, v dnešnej dobe, nie je v podstate tá letecká vojna alebo tá vzdušná vojna úplný prim vo vojenstve, keď ja ešte ako malé dieťa som počúval od otca, že tanky to už je zastaralé, že dneska všetko vybavia stíhačky. Áno, no počuli ste plus minus dobre. Rozdiel je v tom, aké schopnosti majú rozdielne armády, aké investície vykonali a koľko majú natrenované. Takže keď sa dnes pozrieme na ukrajinský konflikt, tak zisťujeme, že tie ruské vzdušné sily majú nejaké deficity, ktoré im bránia v tom, aby letectvo hralo prím. A takisto vývoj protivzdušnej obrany bol tak prudký a tie protivzdušné systémy sú tak vyspelé, že je veľmi ťažké aj pre relatívne vyspelé letectvo prekonať nejakú sofistikovanú obranu a s trénovanými vojakmi a s dobrými systémami, ako tí Ukrajinci majú. OK, takže je to tak, že v tomto konflikte vojenskom nie je to letectvo úplne na top špičkovej úrovni, ale tá protiletecká obrana v podstate je lepšia ako to letectvo, keď to tak poviem? Áno, no musíme si zobrať ten koncept v tom smere, že kto chce čo dosiahnuť, hej, tak Rusia ako útočiaca armáda, pre útočiacu armádu je vždycky veľmi, veľmi výhodné, keď dosiahne nejakú vzdušnú nadvládu. Hej. A to o tom sa hovorilo už na začiatku vojny. Hovorilo sa, že toto bude nejaká pár do týždňa, proste také boli aj tie ruské plány. A čo sa týka tej vzdušnej nadvlády, tak s tým sa počítalo ako s danou vecou. Áno, zo začiatku to aj tak bolo. Tak tá vzdušná nadvláda, aby sme si to vysvetlili, troška sa skladá z takých dvoch hlavných misií, ktoré musí tá útočiaca armáda vykonať. Hej. Prvá je potlačenie stíhacieho letectva proti protivníka. To sa Rusom viac menej podarilo a darí sa im to do dnešných dní. To si približíme neskôr, že ako to robia a prečo. Druhá je potlačenie alebo zničenie protivníkovej protivzdušnej obrany. No a to sa Rusom nepodarilo. No ako sme si povedali, tie systémy sú tak účinné, tak sofistikované, že aj Ukrajinci majú vlastne k dispozícii možnosť zavrieť nebo nad Ukrajinou, kedy tie operácie ruského letectva nad nimi sú veľmi, veľmi ťažké. No a prečo tá útočiaca armáda chce tú vzdušnú nadvládu? Pretože je potrebuje jednak útočiť na strategické ciele a podporovať postupujúce vojska na zemi. Takže o tom to je a preto sa o to aj každá armáda snaží. Keď si vezmeme napríklad americkú armádu v Iraku, alebo všetky tie útoky americkej armády, tak v Afganistane nebolo čo potláčať, ale napríklad pri útoku na Irak v roku 2003, tak Irak takisto disponoval nejakým stíhacím letectvom, disponoval nejakými systémami protivzdušnej obrany, ale tá diskrepancia tej technológie bola tak veľká a tá presila bola tak veľká, že tí Američania to vedeli veľmi rýchlo urobiť s tým krátky proces. Aj to sa Rusom na Ukrajine nepodarilo. Ako by to bolo, keby na Ukrajinu útočili Američania s ich letectvom? Ťažko povedať, určite by mali väčší úspech, pretože tie misie, hlavne potlačenie protivzdušnej obrany, majú oveľa, oveľa lepšie zvládnuté, ako majú Rusi. Hej. U ruského letectva sa ukázalo, že niečo bolo prekvapujúco dobré na vysokej úrovni, napríklad ich stíhacie letectvo sa ukázalo, že je na vysokej úrovni, ale tie misie na potlačenie protivzdušnej obrany, tam sa ukázalo, že v tomto majú deficit. A tie misie sú oveľa, oveľa náročnejšie ako potlačenie protivníkovho letectva. Hej. Takže tam sa ukázalo, že ruskí piloti jednoducho nemali toľko natrénované. Nie je to ani tak o tom, že by mali nejaký zlý hardware, lebo ten hardware ruský sa ukázal ako prekvapujúco kvalitný. Ale jednoducho tie skúsenosti... Tie samotné stíhačky sú kvalitné. Áno, tie stroje sú dobré. To si ešte pozrieme alebo povieme si ďalej, ako tie stroje sú dobré, len jednoducho organizačne tie misie majú svoju koncepciu, majú proste nejaké plánovanie. Hej. Ako to povedať? Musíte vedieť, ako to urobiť správne. No. Mm-hmm. To sa robí tak, že vlastne vyrobíte nejaký útok na nejaký pozemný cieľ a 4 lietadla robia útok na pozemný cieľ, ale vo vzduchu je nejakých 30 lietadiel, hej, ako Američania, keď útočili na
na Srbsko pri kosovskej kríze napríklad, tak Srbi takisto mali nejakú protivzdušnú obranu, takisto mali nejaké stíhacie letectvo, takže ten strike package podporovalo množstvo strojov. Hej. Mm-hmm. Jedni potlačali tú obranu, ďalší hliadkovali pre prítomnosť nepriateľských stíhačiek. No a toto Rusi taký strike package naplánovať a urobiť, aby bol efektívny, tak to sa buď neodvážili, pretože pritom samozrejme riskujete super drahé stroje, alebo jednoducho to nevedia urobiť. Uh-huh. Čo je vlastne výhoda, ak teda to tak je, ale z tých vašich slov to tak chápem, toho amerického letectva voči tomu ruskému? Vieme, že Rusi majú kozmické technológie, hypersonické rakety, hej, že v niektorých veciach sa hovorí, že ešte napríklad čo sa týka bezpečnosti astronautov, hej, že v niečom v takýchto technológiách sú pred tými Američanmi, tak prečo teda Američani by postupovali lepšie, rýchlejšie? Áno, Rusi sú dobrí v nejakých špecifických technológiách, ktoré oni vedia vyšperkovať na nejaké maximum, ale na to, aby ste mali kvalitné letectvo, potrebujete industriálnu bázu, ktorá je celkovo špičková. Hej. Potrebujete robiť dobré motory, dobré radary, na to potrebujete vyspelú metalurgiu. Hej. Na radary potrebujete vyspelý elektronický priemysel. To sú všetko super špičkové technológie. To je, armádne technológie sú ako nejaký vrchol technológie, ktoré sú k dispozícii. Hej. Armáda vždy dostane prvá. Okay, čiže keď neviete spraviť mobil, tak ťažko spravíte nejakú stíhačku, ktorá je miliónkrát komplikovanejšia. Samozrejme. No a Američania jednoducho tú industriálnu bázu majú a takisto si môžu dovoliť tých pilotov trénovať oveľa intenzívnejšie, majú nalietané oveľa viac hodín a samozrejme aj skúsenosti z reálneho nasadenia. Tam hrajú obrovskú úlohu. To sa okay, nedá. A technologicky sú to také tie stealth technológie, ktorými Američania dominujú a sú to také tie úplne tie najdrahšie vlastne lietadlá, čo sa týka penetrácie tej protivzdušnej obrany, tak Američania, celé NATO vlastne malo doktrínu postavenú na veľmi silnom letectve, hej. Rusi tým, že alebo v Sovietskom zväze ten priemysel nebol nikdy tak vyspelý, oni vlastne vedeli, že nebudú mať nikdy tak dobré lietadlá, ako má NATO, tak oni postavili veľmi silné tie protivzdušné systémy. Hej, preto aj Rusi majú problém vlastne so svojimi vlastnými systémami z nejakých 80-tych, 90-tych rokov prekonať. No tak Američania sa potom začali sústrediť na to, aby vedeli penetrovať tie relatívne systémy. Čiže Rus si povedal, že nebudem mať také dobré stíhačky, budem mať silnú aspoň protivzdušnú obranu, aby teda v prípade napadnutia nebola nejaká nadvláda. Ale ten Američan si povedal, dobre, spravím také systémy, ktoré preletia tú obranou, prípadne zničia. Vtedy vlastne vznikla tá technológia stealth. Prvá lastovička bol F-117 Nighthawk lietadlo, hej, to je taká hranata, hej, už je to vyradené, ale potom sa pokračovala bombardovacími B-2 a teraz máme F-22 Raptor, F-35, ktoré sú určené priamo na to, aby penetrovali nepriateľský vzdušný priestor, kde je aktívna protilietadlová obrana. Poďme sa pozrieť na tie typy lietadiel, ktoré sú priamo teda v tej rusko-ukrajinskej vojne alebo v tej ruskej agresii voči Ukrajine. Ktoré vlastne typy lietadiel proti sebe stoja, možno v akých množstvách? Tak stoja vlastne proti sebe výrobky sovietského a ruského obranného priemyslu, len Tie ukrajinské stroje, tie ukrajinské stíhačky sú v štandarte skoro o generáciu pozadu, ako sú tie modernizované ruské stroje. Takže čo sa týka vybojovania vzdušnej nadvlády, alebo tej prvej misie potlačenia nepriateľského stíhacieho letectva, tak v tom Rusi zaznamenali dosť slušný úspech a viac menej sa im to darí potláčať. Majú také tri typy stíhačiek hlavné Rusi, ktoré používajú. Jedna je MiG-31, to je vlastne ten taký najťažší typ stíhacieho lietadla, to ani nemá ekvivalent na západe. Môžeme si ukázať obrazok, teda keď už tam je. Uh-huh. Tak toto lietadlo je asi najťažšia stíhačka, ktorá je vôbec operatívna, no dúfam, že sa nemýlim, má vzletovú hmotnosť okolo 45 tón, čo je už naozaj veľké lietadlo. Uh-huh. Takže ona je vlastne určená na to, Sovieti zostrojili MiG-31 na to, aby dokázal obsiahnuť severnú hranicu Sovietskeho zväzu. Hej, to znamená, tam máte obrovské vzdialenosti, tie neviete na každom rohu, lebo je to tajga alebo tundra, hej, neviete na každom rohu urobiť letisko a neviete postaviť batériu protilietadlovej ochrany všade. Tak oni to postavili na týchto strojoch a ten stroj vlastne, je to veľký stroj, má extrémne výkonný radar, ktorým vie pokryť veľkú plochu. Toto ukážte nám to, keď tak s tým pozorom. Tak radar je vlastne tuto. Hej. Uh-huh.
Tak o tých radároch si môžeme potom povedať neskôr, aby sme si povedali o tých diskrepancii. A toto, čo tu trčí, či to je len nejaká modifikácia? To je len aerodynamický kryt, hej, na ten radar, hej, tu je nejaká... Myslel som toto. Toto tu je sonda dotankovania zo vzduchu. Aha. To znamená, aby ste predĺžili dolet, tak lietadlo si vie natankovať z tankera. A či to nie je súčasť... Okay, nie, to nie je súčasť tohto stroja, okay. Hej, akurát. Okay. Máme takú fotku, keď práve dotankovala. Uh-huh. Takže to je jeden typ. Tento typ má výhodu v tom, že nesie strely extra dlhého doletu R-37. Tie majú dolet až okolo 300 km, hej, teoreticky dolet. To znamená, že viete, vypalíte nad Košicami strelu a môže zostreliť teoreticky lietadlo niekde okolo Bratislavy alebo tak, hej. Takže vzdušnou čiarou samozrejme, hej, alebo okolo Nitry. Takže to je najväčšia výhoda, ktorú voči Ukrajincom majú. Potom ďalší typ, ktorý používajú, je toto je MiG-29. Vo verzii dvojmiestnej. Toto Rusi už nepoužívajú. Používajú to, ale nad Ukrajinou nie. Nad Ukrajinou sú vlastne iba Su-35. Bolo to vlastne tak, že toto boli nejaké také proste stroje nižšej kvality oproti tým SU, že proste pre Rusov to bol nejaký vývojový medzistúpeň. My sme sa tu síce vytešovali, že máme MiG-29, ale Rusi už mali oveľa lepšie stíhačky. Áno, ono každá tá stíhačka mala svoju misiu. Hej. Tak Rusi skonštruovali, ako som povedal, ten MiG-31. To je veľmi špecifický stroj, ktorý v iných letectvách sa... OK, a toto teda MiG-31 Ukrajina nemá? To nemá, lebo nemá pre ňu potrebu. Hej. Rusi, ten stroj bol skonštruovaný na základe geografickej potreby brániť tú super dlhú hranicu, hej, ktorú musel obsiahnuť ten veľmi výkonný radar, veľmi výkonný, rýchly stroj, ktorý by vedel chytať tie bombardéry, ktorí by, alebo križujúce strely, ktoré by nad Severným ľadovým oceánom prelietávali do vnútrozemia Sovietskeho zväzu. Hej. Tak na to bol skonštruovaný ten MiG-31. Potom Rusi ako reakciu na program F, hej, tých F-16, F-18, F-14, F-15, tak skonštruovali dva stroje. Jeden je MiG-29 a jeden je Su-27. No, Su-27 bol konštruovaný ako taký primárny stroj pre vybudovanie vzdušnej nadvlády. Áno, toto je myslím Su-35 verzia, ale to je jedno, lebo Su-35 je len vývoj Su-27. Hej, to je tá 27. Vlastne, áno, toto by mala byť tá 27, ak sa nemýlim. Ako nie som schopný len tak z fleku rozoznať tie stroje, ale, ale je to vlastne, báza je rovnaká, hej, báza je stále ten model Su-27. Tak oni skonštruovali Su-27 na vybojovanie vzdušnej nadvlády. Ten má vzletovú hmotnosť okolo 30 tón. To je akože ťažká stíhačka. Vie zotrvať dlho vo vzduchu, má veľkú zásobu paliva, má veľký akčný rádius, hej. Takže on je vlastne ten ťažký stíhač, nesie veľa rakiet, má dobrý radar, hej, alebo v tom čase mal dobrý radar. To bol taký primárny stroj pre tú vzdušnú nadvládu, hej. A potom MiG-29 bol skonštruovaný ako taký frontový stíhač. To znamená, to bol skôr taký obranný stíhač, ktorý mal reagovať na okamžité údery nepriateľského letectva, napríklad na vlastnú armádu alebo tak. Hej, že to bola jeho misia, rýchlo vzlietnúť do vzduchu. Nemal veľký akčný rádius, bol skonštruovaný na to, aby pôsobil z nejakých poľných letísk, aby jeho údržba bola nejaká nenáročná, aby vedel vzlietať aj čo ja viem, z nespevnených plôch, hej, alebo z úsekov ciest a tak. Hej. No a toto bolo aj určené na export tým krajinám Varšavskej zmluvy, hej. Ako MiG-29 a Su-27 sa zdajú ako podobné stroje, ale v skutočnosti MiG-29 je asi polovičný, hej. Jeho vzletová hmotnosť je okolo 15, maximálne tých 18 tón, hej. Oproti Su-27 má okolo 30, Su-35 už má dokonca okolo 35 tón. Ale tie MiG-29, to teda má Ukrajina, aj teda áno, s našim... MiG... prispením. A tie sú... Tie má tiež aj Ukrajina, ale sú to stroje... Toto je zrovna s ukrajinskými výsostnými znakmi. Toto je ukrajinský stroj, ten vlastne je takisto taká chrbtica tej ukrajinskej protivzdušnej, tej toho stíhacieho letectva. Hej. Mm. Len už je to vo verzii, ktorá je oproti tým ruským najnovším modelom, ktoré už sa označujú, Su-35 je podstatne staršia. OK, a to Su-35, to je teda tá super zbraň, vďaka ktorej majú Rusi, minimálne čo sa týka teda stretov toho stíhacieho letectva, nejakú nadvládu, keď príde na vec? Áno, a prečo práve tento stroj je nejakým spôsobom taký silný? Áno. Ono aerodynamicky to nie je až taký veľký rozdiel medzi MiG-29 a Su-27 a Su-35. Samozrejme má to nejaké vychytávky ako vektorovateľný ťah motorov a takéto vecičky. Je to lepšie, ale nie je to o toľko lepšie, aby tie lietadla sa nevedeli nejako stretnúť. Hej.
keď sa vám MiG-29 dostane na telo, hej, tak to je jedno, v akej stíhačke sedíte, máte problém, hej, to poviem takto rovno. Aj keď mám F-16, aj keď máte F-16, F-22, hoci čo, keď MiG-29 vás už vidí, že je tak blízko, že vás už fyzicky vidí, tak tým pádom už je to o tom, aký kvalitný je pilot, hej, už je to ten taký Už je to Top Gun Maverick, že lietadla 200 metrov od seba krúžia a hľadajú. Áno. V skutočnosti tá vojna až tak nefunguje. Dnes je to skôr o elektronike a ten konflikt nad Ukrajinou to potvrdil, že tá o mnoho vyspelejšia elektronika, avionika, najmä radar, ktorým disponuje ten Su-35, mu dáva obrovskú výhodu. Čiže inými slovami, vidí ho v čase, kedy napríklad ak je pilot v MiG-29, ani netuší, hej, a už rovno posiela raketu. Presne. Čiže nie je nutné sa tam nejako približovať a riskovať. Proste ruská taktika je taká, ono sa to robí, že Combat Air Patrol sa to volá, to znamená, že máte vždy nejaké stíhačky vo vzduchu, ktoré čakajú, či vzlietne nejaké protivníkové letectvo. Hej, oni to skenujú tým radarom sem tam a tak, ako nechcem do nejakých taktických detailov tu zasahovať, lebo to už necháme na odborníkov, ale robí sa to tak, že oni čakajú, kým niekto vzletne. A ako náhle Ukrajinci vzlietnú, tak tie radary, ktoré majú obrovský dosah 200-300 kilometrov, tak kým oni priletia do nejakej vzdialenosti, kde môžu buď nad frontu, alebo jednoducho niečo proti tomu ruskému letectvu robiť, tak už dávno sú, tak povediať, schytené tým radarom, už sa o nich vie a dosť často už na nich letia aj raketa. A tie radary v MiG-29, respektíve Su-27, majú zhruba aký rádius, že do akej vzdialenosti ide? Ono je to ťažko povedať, záleží od počasia a tak, ale zhruba tak polovičný a v niektorých podmienkach tretinový oproti tomu, čo je. Tam, keď si môžeme, to je taká evolúcia radarov, ja som tu vypísal, toto je taká prvá generácia masovo používaných moderných radarov, hej, na lietadle F-4 Phantom. Samozrejme, radary sa používali už predtým, ešte v druhej svetovej vojne, ale keď si zoberieme moderné radary, tak tento ANAP Q120 to bola taká prvá lastovička, ktorá už mala za úlohu navádzať strely. Radarom navádzané strely, hej, to bola taká prvá generácia, to bol ešte taký elektronkový radar. A to bol na akom lietadle? To bolo F-4 Phantom, ktorý bol vlastne základný stíhací typ pre americké letectvo, námorníctvo v tých 60-tych rokoch v ére vietnamskej vojny. Vlastne. Potom prišla nová generácia radarov, to už vidíme nejakú väčšie použitie tých polovodičov a tak. Hej, stále to bolo mechanicky skenované, tu vidíte, tu sú také klby, za tým radarom sú vlastne, toto je taká klbová hlava, ktorá tým radarom otáča, hej, aby vedel robiť ten scanning, hej, takže to bola taká prvá generácia, to malo dosah proti stíhačke okolo 80 km, hej, tento radar, čo na tú dobu bolo super, hej, v dobe predstavenia lietadiel F-15, F-16, tak to Rusi mali paniku, pretože nič podobné vôbec nevedeli dať dokopy, hej, takže. Takže to potom bola ďalšia generácia. Elektronicky, vlastne radary s elektronickým skenovaním, hej, to je trošku zložitý koncept, no posnažíme sa ho trošku tak vysvetliť. Boli to radary, ktoré už nepotrebovali to fyzické vychyľovanie. Presne na to som myslel, keď ste. Hej, ktoré je oveľa relatívne pomalé, hej, takže už to bolo elektronicky vychyľované. Ten radar bol vlastne rozdelený na viacero takýchto jednotiek. Hej, toto je iba schéma tých jednotiek, bolo oveľa viac. A tým, že za tými jednotkami bol nejaký fázový menič, hej, a tým, že vy z jednej jednotka vyšle vlnu o niečo skôr ako tie ďalšie jednotky a tak že proste sú načasované, aby vysielali tie vlny v nejakej sekvencii, tak tým pádom najväčšia koncentrácia tých vln bude stále v nejakom smere. Hej. To znamená, keď tuto vyšlete vlnu skôr ako tuto, hej, že máte nejakú takú sekvenciu, tak potom tie vlny vyformujú taký tvar, že vlastne idú do nejakého smeru. OK. Hej. No, neviem, či je to, dúfam, že je to pochopiteľné z tej schémy. Dajme tomu, kto chce, tak si pôjde do knižnice a naštuduje si to. Pointa toho je, že vy viete potom skenovať oveľa rýchlejšie, hej, a ono to má viacero využití v reálnom svete, hej. Ako niekto si povie, že však to je jedno, hej, ale mechanicky vychyľované radary väčšinou neboli veľmi rýchle, to znamená, že robilo im trochu problém sledovať viac cieľov súčasne, hej, aby to vypočítavali, a práve s týmito elektronickými vychyľovanými radarmi, ktoré už kmitali, proste ten lúč kmital veľmi, veľmi rýchlo, tak už bol pre nich oveľa menší problém sledovať tie ciele a navádzať súčasne na viacero cieľov rakety. Takže tak. A
ešte to bola, je jeden taký radarový koncept, volá sa, že track while scan, akože sleduj, alebo vlastne sleduj cieľ, zameriavaj cieľ, veď na ňoho raketu a zároveň skenuj pre ďalšie ciele, hej. To bola hlavná výhoda tých radarov, pretože tie mechanické radary staršie sa väčšinou, keď už nejaký cieľ zamerali, tak ten radar sa musel vlastne zamerať na ten jeden jediný cieľ, vypaliť raketu a sledovať ten cieľ, aby tá raketa mala to navedenie, hej. Tieto PESA radary vedeli, skenovali to tak rýchlo, že už vedeli zamerať viacero cieľov aj navádzať na ne rakety a už začala aj éra výkonných počítačov, ktoré vedeli vypočítavať z tých dát, ktoré ten radar získaval, vedeli vypočítavať približnú polohu tých lietateľov, to znamená vedeli na nich navádzať tie rakety. Mm-hmm. Bez toho, aby sa ten radar musel zameriať na jeden jediný cieľ. Okay. A toto, táto druhá varianta? To je vlastne super moderný radar s elektronickým vychyľovaním, takzvaný ASA, to je Active Electronic Scan Array sa to volá. To znamená, rozdiel oproti PESA je, že tento PESA radar má iba tie všetky antenné elementy sú napojené na jeden vysielač a jeden príjimač. To znamená, že všetky elementy vedia vysielať iba v jednej frekvencii súčasne a viete ich použiť plus minus iba na jeden účel, hej. Je to v podstate, nie je to také flexibilné. A toto už je, tieto elementy sú už napojené, každá má vlastný vysielač a príjimač. Hej. To znamená, vy viete vysielať na tie radarové lúče na viacerých frekvenciách súčasne. Hej. To robí ten radar extrémne odolný voči rušeniu napríklad. A môžete, všetky tieto časti môžete naprogramovať, aby robili niečo iné. Hej. V tých najmodernejších strojoch, lebo to sú rezervované iba naozaj pre špičkovú technológiu, pre špičkové stroje. Viete napríklad skenovať, navádzať rakety súčasne, viete veľmi presne navádzať tie rakety, viete dedikovať vlastne. Môžete urobiť z jedného elementu Wi-Fi access point, hej, ktorý zdieľa dáta s ostatnými lietadlami. OK, len či potom funguje tá základná vec, ako ste hovorili, že vlastne musíte to v nejakom poradí viete, lebo keď potom jeden robí Wi-Fi, tak asi nevie prispieť do tohto. Samozrejme, ale tých dielikov sú vlastne tisíce, hej. To nie je, že tých dielikov je čo viem 10, alebo koľko tých dielikov sú 1000 a flexibilita je v tom, že vy viete porcie toho radaru proste dať na iné úlohy podľa toho, čo potrebujete. No keď potrebujete maximálny výkon pre scanning, no tak samozrejme to všetky dedikujete na jeden účel aj. Uh-huh. Takže tuto je dobrá, to je vlastne MiG-31, ktorý sme videli na obrázku, ale bez toho nosa, hej. Tu vidíte ten radar záslon, hej, už vidíte, že nie je za ním, to je vlastne prvý operačne nasadený elektronicky skenovaný radar. Už vidíte, že nie je za ním žiadny kĺb, žiadne nejaké mechanické zariadenie, je to naplno. A túto technológiu teda mali prví Rusi? Technológia bola rozpracovaná. Keď hovoríte, že je to prvý, keď je to MiG, tak áno, to je prvý operačne nasadený, hej, tak to bolo, áno, Rusi vtedy boli vlastne takí priekopníci, hej, mali takú dočasnú miernu výhodu, ako to nie je o tom, že Američania by mali zlé radary, alebo nejaké horšie, alebo niečo. Ale proste s touto technológiou vyskúšali. Áno, to bol veľký kvalitatívny posun vlastne pre ruské letectvo, bol tento radar záslon. Ale mohol byť nainštalovaný iba na ten najťažší stroj, pretože je to veľmi ťažké zariadenie, hej, ale vidíte tu, že aby sa dosial maximálny výkon, tak vlastne celý ten priemer, hej, celá tá plocha toho nosa je rezervovaná pre ten radar. Uh-huh. Keď si pôjdeme ďalej, no tak tu máme ASA radar F-22 Raptor, no už vidíte, že vyzerá to podobne, hej, je tam veľa tých elementov, ktorí to na. A to je to, čo ste hovorili, že teda to je len pre tie najlepšie stroje. Áno, vlastne ASA radar prvý bol nasadený na japonskom lietadle Mitsubishi F-2. To je vlastne japonský taký derivát F-16, tak oni boli priekopníci a potom to také hlavné lietadlo západné, hej, ten taký poster boj pre novú technológiu F-22 Raptor, hej, tak ten mal. Okay. Toto je vlastne radar showcase F-22 Raptor. Keď si dáme ďalší obrázok, tak tu vidíte, toto je tiež ASA radar, ktorý nové verzie Eurofighteru už by mali dostávať. A tu vidíte, že ten je má aj kĺbové, aj mechanické. To je vlastne kombinácia elektronického skenovania a mechanického skenovania. To elektronické skenovanie má tú nevýhodu, že má taký konický nejaký obrazec, viete urobiť, kde skenujete, a ten má taký 60-stupňový uhol. A keď ho skombinujete aj s tým mechanickým, vlastne, že vy viete si aj tú antenu predsa len nejako vychyliť, tak viete tie uhly rozšíriť až na tých 120 stupňov, čo asi konštruktéry Eurofighteru považujú za veľmi výhodné to mať.
Takže viete vlastne oskenovať oveľa väčšiu plochu s týmto. Takže tak poďme naspäť k tým lietadlám. Áno, áno. Takže vlastne rozdiel primárny medzi ukrajinským a ruským letectvom je, že ten MiG-31 a ten Su-35 disponujú veľmi vyspelými tými PESA radarmi, ktoré majú vysoký výkon, vedia zachytávať nepriateľské stroje na veľké vzdialenosti. Zatiaľ, čo stroje Su-27 a MiG-29, ako sme si ukazovali tú F-16 radar, hej, tak to je približne tá generácia. Čiže oni majú stále tú, že to musia posúvať a áno, stále to, jeden ten cieľ, to, jedna úloha. Áno, áno, o dosť menší výkon. Uh-huh. Možno nejaké upgrady si tam urobili, alebo čo, pretože aj tie staré radary napríklad viete vylepšiť tým, že tam namontujete nový procesor, hej, alebo nový počítač, ktorý vyhodnocuje tie dáta, hej. Alebo viete tam tú elektroniku vymeniť tak, aby ste z toho radaru vydusili väčší výkon, hej. To si ešte povieme napríklad pri lietadlách F-16. Prečo by boli pre Ukrajinu dobré, hej. Uh-huh. Ale vlastne, aby sme to zhrnuli, tak moderná stíhačka je vlastne kombinácia toho výkonu, hej, ktorý je tej stíhačke daný. To je prvá vec, ktorú stíhačka musí mať. A potom je to kombinácia toho zbraňového systému. Hej. Ten zbraňový systém tvorí vlastne radar, ten zbraňový systém tvorí procesor, ktorý vyhodnocuje dáta z radaru. A potom zbraňový systém tvoria rakety, ktoré sú schopné, to je vlastne ako jeden package. Ale ako like som prekvapený, že teda najväčší rozdiel v tých stíhačkách takých a takých je vlastne radar. Áno, áno. Ej, že taká neškodná vec, ktorú vlastne vy ani nevidíte. Áno, presne. Nebyť tá relácia, ani neviem, že presne kde to je. Áno. Hej, a to spraví ten rozdiel, takže. To robí ten hlavný rozdiel, presne. A keď už sme začali o tých raketách, tak môžeme si ich ukázať, aké sa používajú, aké sú hlavné rozdiely, ktoré zazdávajú tomu ruskému letectvu výhodu oproti tomu ukrajinskému letectvu. Hej. To je napríklad strela R-77, tá tvorí takú základnú výzbroj pre stíhačku SU-35. Tá má rozdiel, tá má dolet okolo 80 až 190 km podľa verzie a vlastne spolupracuje s tým vyspelým radarom tej SU-35-ky. A hlavná výhoda tej strely je, že má vlastne aktívne navádzanie, aj vlastné. Hej, to znamená, že vy môžete používať túto strelu v štýle Fire and Forget. Hej. Aby som to vysvetlil, predstavme si misiu, hej, tá Su-35-ka letí, skenuje, zachytí nejakú stíhačku, dobre, je v dolete, hej, ona ani nemusí na ten radar na ňu zamerať, lebo ten track while scan má k dispozícii, hej. Vystrelí túto raketu, tá nepriateľská stíhačka často ani nevie, že na ňu niečo letí, pretože ten radar sa na ňu stále nezameral, hej, stále ten radar receiver len jej hovorí, že áno, si chytená, hej, niekto ťa sleduje, ale nič také sa ešte nedeje, hej, nie je tu nejaká zvýšená aktivita zameraná. Tá strela si letí a v nejakom momente si zapne svoju vlastnú radarovú hlavicu, hej. Tým pádom tá radarová hlavica v tej rakete už preberie sledovanie toho cieľa a tá Su-35-ka, tá pôvodná stíhačka, už sa môže otočiť preč, môže začať robiť niečo iné, môže začať naháňať ďalší cieľ, hej. A ona tých raket môže vypaliť 8 naraz na 8 rôznych cieľov. To ich ale asi odnesie takýchto raket 8? Myslím, že odnesie aj 8 týchto raket, hej. Okay. Čiže to je takéto veľké lietadlo, ktoré áno, aj s tou veľkou zletovou hmotnosťou. To je ten ťažký stiež. No dúfam, že sa nemýlim, že teraz niekto nebude písať, že čo to ten tam prepeve. Ak áno, tak niekto nás opraví. Áno, ale pointa je v tom, že vlastne 4, 6, 8, hej, vlastne viete, ten radar v tom režime track while scan, hej, nemusí sa zameriavať na žiadne konkrétne lietadlo a jednoducho vie vypustiť tie rakety naraz na viacero rôznych cieľov. Tie rakety si ich potom preberú samé, aspoň v tej terminálnej fáze, hej, kedy potrebujete už relatívne presné koordináty toho cieľa, hej, tak v tej terminálnej fáze alebo ešte skôr, keď majú dobré údaje alebo dobré dáta. Toto je strela R-37, toto je strela extra dlhého doletu, ktorá je používaná na lietadlách MiG-31. No a aj na tých nových superstrojoch, tých SU-57, to je obrovská strela, hej, neviem koľko váži, ale to je oproti tej R-77, to je veľká strela. To má rýchlosť 6 machov, dostrel 300 km, veľmi, veľmi ťažké tejto strele sa vyhýbať, keď už na vás letí, hej, takže že vraj, neviem to potvrdiť, ale že vraj boli dosiahnuté nad Ukrajinou zostrely na extrémne dĺžky cez 100 km a tak, hej, čo sú vlastne rekordné zostrely dosiahnuté vôbec vo vzdušných súbojoch, hej, tak
tie sa atribútujú buď tým R-77, alebo špeciálne týmto R-37, čo sú veľmi účinné zbrane. Uh-huh. Tiež teda Ukrajinci ich nemajú ani jednu, ani druhú. Ukrajinci ešte disponujú, Ukrajinci vlastne, ten ďalší rozdiel v tých raketách je, že Ukrajinci disponujú starším typom tých radarom navádzaných raket R-27, už v nejakej vyspelejšej verzii, ale stále je to vlastne o generáciu pozadu. To nie je aktívne navádzaná strela, ale to sa volá, že tak poloaktívne navádzaná strela. To znamená, že tá Su-27, keď zamerá už to ruské lietadlo, tak musí ten radar na ňom držať a musí ho držať celý čas, kým raketa letí k cieľu. Hej, to znamená, že nemôže sa otočiť, nemôže utekať, nemôže proste nič iné robiť, ako sledovať celý čas ten cieľ a ten dosah tej rakety je 80-100 km. Hej, keď vôbec ten radar to na tú vzdialenosť chytí. Hej, takže... Mm-hmm. Mm-hmm. Takže je to také, je tam tá diskrepancia, hej, ako ono sa to zdá dosť, ale 200 km, 300 km zachytná doba, 150 km vystrelenie strely, tak je to veľký rozdiel. No a ďalší rozdiel pri odpaľovaní rakiet je taká kinetická výhoda, ktorú tí Rusi majú. Oni sú stále vo veľkej výške, majú vysokú rýchlosť, ktorú v tej veľkej výške môžete mať. To znamená, keď vyletíte 2 machy alebo 1,5 machu a vystrelíte raketu, tak Už ten potenciál energie toho 1,5 machu tá raketa má, hej, čím sa veľmi predlžuje ten dolet. Hej. No a Ukrajinci sú nutení lietať v nízkych výškach, aby sa tým radarom aspoň trošku vyhli. No a tým pádom tú raketu strieľajú od spodu, hej, do výšky, to znamená, že ten kinetický potenciál je menší a keďže pri zemi je oveľa hustejší vzduch, tak tá stíhačka nemôže letieť takou rýchlosťou, hej, väčšinou max okolo jedného machu, alebo trochu prekonávajú jeden mach v tých nízkych výškach. Takže ďalšia výhoda pre ruské letectvo, ktorú oni veľmi využívajú. Uh-huh. V tých úvodných fázach vojny Ukrajinci vlastne, aby sme si popísali tie prvé dni, tak môžeme na to pekne nadpojiť. Rusi vlastne, ako sme si hovorili, dokázali potlačiť to stíhacie letectvo a na pár dní dokázali potlačiť aj protivzdušnú obranu. Tam bolo masívne rušenie. Boli útoky na predefinované ciele, na radary rýchleho varovania a tak. Takže tie batérie S-300, ktoré tí Ukrajinci mali, boli 3-4 dni také, že skoro neúčinné. Hej. Tak vtedy Rusi vlastne mali voľné pole, že mohli voľne útočiť. A tým pádom celá záťaž tej protivzdušnej obrany zostala na ukrajinskom letectve. Hej. Takže oni dosiahli nejaké skóre, podarilo sa im dosiahnuť zostreli nejakých ruských strojov, hej. Stále je to také špekulatívne, že koľko kto alebo koľko čo, ale robili to vlastne tak, že leteli veľmi, veľmi, veľmi tesne nad zemou, aby sa vlastne zamaskovali pred tým radarom, lebo zem takisto odráža radarové lúče. A tým, že aj poznali terén, tak už vedeli tie trajektórie, ktorými majú letieť, aby mali najväčšiu šancu na úspech, že nebudú zachytení, hej. Takže robili to tak, že to použili na približenie a potom už boli natoľko blízko, že už aj ich zbrane boli účinné proti tomu ruskému letectvu. Tak zo pár vecí sa im podarilo takto zostreliť, ale dosť často to znamenalo, že ten stroj bol samotný ukrajinsky stratený alebo poškodený. Uh-huh. Takže v tých úvodných fázach stratili viacero dobrých pilotov a naozaj mali boľavé straty Ukrajinci. Uh-huh. Takže potom... Však Rusi zistili po pár dňoch, najväčšie to rušenie bolo pri tom útoku na Kyjev, lebo to bol vlastne hlavný smer. No ale po pár dňoch, keď si pamätáte tú kolónu a oni mali obrovské komunikačné problémy kvôli tomu, že to rušenie z ruskej strany bolo tak silné, aby vyrušili tú protivzdušnú obranu, že ich vlastné jednotky mali problém komunikovať medzi sebou, pretože ich komunikačné rádiové vybavenie bolo, že nejaké čínske šmejdy, hej, alebo otvorené vysielačky, alebo tak oni zistili, že vlastne oni nevedia medzi sebou. Ktoré im rušili radioamatéri. Áno, presne. Ale hlavne paradoxne im rušila ich vlastná činnosť, ich vlastných systémov elektronického boja, ktoré mali za úlohu potlačiť tú ukrajinskú protivzdušnú obranu. Tak potom to rušenie muselo ustúpiť, no a tým pádom aj tie ruské systémy protivzdušnej obrany, či ukrajinské systémy, pardon, protivzdušnej obrany, ktoré boli vyradené tých prvých pár dní, oni sa relokovali, prenastavili frekvencie, hej, trošku sa zosynchronizovali zasa a po nejakých 3-4 dňoch zasa nabrali účinnosť. To znamená, že vtedy ruské stroje začali mať väčšie straty zasa činnosťou ukrajinskej protivzdušnej obrany. Mm-hmm. Takže tak, no, čo si poviem, bolo to taký chaotický útok. A ešte keď sme videli, že tie ruské vypnuté systémy, na ktoré tie Bayraktary útočili a že prečo nie sú zapnuté, no tak... Rusi predpokladali, že všetko, čo na nebi lieta, je ruské, hej, takže preto tie systémy boli vlastne vypnuté, hej, tak, uh-huh. Tak to bolo tak.
aby sme to zhrnuli, tí Rusi majú veľkú, veľkú výhodu v stíhacích strojoch oproti ukrajinskej armáde a tým pádom ukrajinské stíhačky už v týchto fázach konfliktu ani k frontu prakticky nelietajú, lebo je to ako skoro samovražedná misia, ale stále sú účinné na zostreľovanie tých striel s plochou drahou letu, napríklad kaliber alebo tých dronov, alebo tak používajú sa primárne na to. Mm-hmm. Čo je toto za lietadlo? Toto je lietadlo SU-25, ktoré používa aj ruská, aj ukrajinská armáda. Je to lietadlo, ktoré sa používa na close air support, alebo nejakú blízku podporu útočiacich vojsk. To znamená, je to také frontové lietadlo, ktoré má asistovať postupujúcej armáde s nejakým spracovaním takých ťažkých bodov, ničením tankov alebo opevnením nepriateľa. Takže toto je lietadlo SU-24. To používa takisto aj ruská, aj ukrajinská armáda. To je také náklopné krídla. Áno, to je stredný bombardér. On tie náklopné krídla sú preto, aby ono vedelo pôsobiť v rôznych výškach. To dáva tomu lietadlu tú verzatilitu. Keď pôsobí v nízkych výškach, tak tie krídla sú viac vyklopené, aby to malo dobrý vztlak. Keď pôsobí vo vysokých výškach, tak aj ide rýchlejšie, tak tie krídla sa do takej väčšej šipovitosti spoja. To je už taký stredne ťažký bombardér, hej, to už je ťažšie ako stíhacie lietadlo, ako už to je dosť veľa munície odniesť a tak. Takže to je taký primárny typ pre ruskú, ukrajinskú armádu. Toto je už ťažký bombardér, to je už 160 Blackjack. Toto nad Ukrajinu nelieta, ale používa sa to na odpaľovanie tých striel s plochou drahou letu, kaliber. Ono to lieta niekde nad Kaspickým morom a tam to oni odpália z toho. Takisto tie strely, keď ten bombardér sa rozbehne, tak ako sme hovorili tú kinetickú výhodu, tak tá platí samozrejme aj pre protizemné strely. Do akej rýchlosti sa toto vie rozbehnúť? Toto sa vie rozbehnúť na viac ako 2 machy. Takéto obrovské lietadlo? Áno. To je taký najrýchlejší bombardér, to je veľmi výkonný stroj. Mm-hmm. Takže, no tu už prechádzame na vrtuľníkové letectvo, toto je KA-52 Alligator, to je primárny stroj, ktorý používa ruská armáda. Ukrajinská armáda ešte používa staršie Mi-24. A to bude také verzii, tie veľké áno. PVO z vrtuľov, či ak sa to volalo? No to je taký tank z vrtuľov, sa to, že lietajúci tank sa to volalo v dobe vzniku a už nové verzie sa volajú Mi-35. Takže to používajú. A to je, myslím, aj Česká republika nejaké už dodala. Takže. A sú tie helikoptéry nejakým spôsobom dôležité vo vojne na Ukrajine? Helikoptéry boli trošku takým sklamaním pre Rusov vo vojne na Ukrajine, pretože tým, že Američania dodali Ukrajincom strašne, strašne veľa systémov Stinger, ktorý je taká Pesť na helikoptéry. Presne, to je na nízko letiace ciele, ktoré vojaci to mali rozdistribuované po celom fronte, no tak tie vrtuľníky samozrejme na to trpeli, hej, že každý, hej, v každom kúte ste mali prakticky zašitú. A jeden zásah a ten vrtuľník končí, alebo sú nejaké miesta, kde to zvládne? Ani nie, lebo ten vrtuľník je konštruovaný práve tak, aby niečo zvládol, hej, aby nejaké tie zásahy zvládol. Má zdvojený motor, ktorý je má dva motory, hej, ktoré sú dosť ďaleko od seba, hej, keď je jeden vyradený, tak ten druhý stále letí. Má výmetnice klamných cieľov, ktoré to sú také svetlice, na ktoré tá infračervená hlava fléry tej rakety sa vie zamerať, hej, a vyradia. Mm. Takže neviem vám povedať, že či je každý výstrel Stingeru úspech, určite nie je, hej, pretože aj tie veci ohľadom toho sú naozaj vyspele. Tá protiobrana je takisto vyspela, uh-huh, tých vrtuľníkov. A poďme teda na tú protivzdušnú obranu. Uh-huh. No protivzdušná obrana je vlastne na zemi, hej. Jedna je zložka, je stíhacie letectvo, ako sme si už hovorili, ďalšia zložka je tá pozemná protivzdušná obrana, hej. Tá má výhodu oproti stíhacím strojom je, že vy môžete do kamióna natlačiť naozaj výkonné zariadenia. Tie radary sú obrovské, tie radary majú obrovský výkon, tie rakety takisto majú obrovský výkon, hej, takže to je tá výhoda tej pozemnej protivzdušnej obrany a aj preto je taká účinná, aby proti tomu letectvu, keď ho chytí, hej, ako keď ju necháte v činnosti, no tak vie zavrieť to nebo, hej. Uh-huh. Takže tu je taká hlavná schéma tých takých, ako funguje tá protivzdušná obrana. Napríklad, ukážeme si napríklad na tej ruskej protivzdušnej obrane, potom, ktorú aj oni využívajú v ukrajinskom konflikte. Vy keď máte pozemný radar, tak to je takzvaný clutter zone, hej, tak
keď ten signál ide pri zemi, tak odkade čoho sa vie poodrážať, hej, to mám robiť taký ako keby šum, hej. Veľa objektov statických, ktoré sú, neviem, telegrafné stĺpy, stromy, kopček, hej, nejaké strechy domov, hoci čo, to začne proste odrážať, tak to je tzv. Ten šum. Hej, potom je nejaký clear region, hej, to znamená, to je ten vzduch, hej, kde má tá protivzdušná obrana takýže voľný výhľad. No a potom je problematika zakrivenia zeme, hej, za ktorú ten radarový signál jednoducho nepôjde. Hej, to znamená, máte tu nejaký radarový horizont, za ktorý ten radar už jednoducho nevidí. Hej. No a toto je taký priestor, kde sa môžu schovávať, hej, tie nepriateľské lietadlá. To sa hovorí, že letí pod radarom, hej, alebo letí pod tým radarovým horizontom. Tak to sa využíva, to Ukrajinci musia, sú nutení využívať, pretože tá sofistikovaná je tá ruská protivzdušná obrana, ktorú oni používajú na krytie tých svojich vojsk, je takisto s tým spôsobuje veľké problémy. No a keby som bol v tejto zóne, tak tu sa teda, aj to je to, čo ste hovorili, že využívali Ukrajinci, že letím proste tak nízko, áno, že ja neviem, či to je tam strom, alebo skala, áno, alebo ale ja neviem čo, alebo či nepriateľská stíhačka. Tie moderné radary už to vedia slušne rozlišovať, lebo vy stále máte rýchlo letiaci objekt, ktorý je na pozadí toho šumu, hej. To znamená, že vy už hľadáte niečo, čo sa vymýka tomu šumu, hej. Tak to poviem laicky, že v týchto clutter zone, alebo keď máte lookdown, shootdown radar, hej, ktorý je dizajnovaný tak, že tá stíhačka letí hore a musí sa pozerať na zem, či popri tej zemi neletí nejaká križujúca strela, alebo nejaké lietadlo, alebo niečo, hej, tak on využíva to, že hľada diskrepancie v tom radarovom odraze, ktorý má, hej, takže tak sa využíva ten clutter zone, tie moderné radary už to vedia. Ale samozrejme máte väčšiu šancu popri zemi stále preniknúť, hej, ako máte v tej čistej zóne, kde prakticky s modernou PVO nie je skoro žiadna šanca. Uh-huh. OK. No, toto je tzv. Podlet K1, to používa ruská armáda. Tu si pozrime túto schému, to je taká problematika protivzdušnej obrany a prekonávania toho radarového horizontu. To znamená, vy keď ten radar vyzdvihnete na nejaké vyvýšené miesto, áno, okay, na nejaký stĺb alebo na nejaké proste vyvýšené miesto, preto bola aj protilietadlová základňa na Devinskej Kobyle, hej, bolo to vyvýšené miesto, to znamená, viete vidieť ten horizont radarový sa vám podstatne posúva ďalej, hej, už keď to hoci nejakých 20-30 metrov do výšky zdvihnete, tak viete ten horizont posunúť podstatne ďalej, ako je normálne. Tak Rusi na to používajú tento podlet, K1 sa to volá, to je radar špeciálne skonštruovaný na to, aby odhaľoval nízkoletiace ciele. On nemá veľkú rozlišovaciu schopnosť, hej, nemá vlastne takú schopnosť, že vie navázať raketu na ten cieľ, ale tie koordináty sú dostatočne presné, aby tá raketa, keď do tej blízkosti priletí, tak už zapne tú svoju navádzaciu hlavicu a ten cieľ si proste chytí, hej, takže aj ukrajinskí piloti, ktorí boli zostrelení aj pri lete veľmi nízko nad zemou, tak hovorili, že určite ich zostrelila v niektorých prípadoch protivzdušná obrana, že nezostrelili ich nejaké protivníkové stíhacie letectvo. Hej. Mm-hmm. Takže na to Rusi využívajú tento radar, ktorý je na tom stĺpe. Potom ten primárny systém, ktorý Rusi využívajú na Ukrajine, pretože oni takisto za tou frontovou líniou v nejakej vzdialenosti majú svoju protivzdušnú obranu, ktorá vlastne znemožňuje ukrajinskému letectvu prenikať nad frontovú líniu, aby vedelo podporiť svoje útočiace jednotky. Napríklad teraz je to veľký problém pri tejto ofenzíve, ktorú Ukrajinci majú, pretože nevedia efektívne podporiť letectvom svoje útočiace jednotky. A ešte tým pozemným útokom sa budeme venovať v ďalšej časti. Uh-huh. Tak tu vidíte, toto je celá batéria S-400. Uh-huh. Väčšinou sa ukazujú len tieto odpaľovače. Hej, no tak toto je asi, no, je to dôležitá časť, ale asi nie, že najmenej dôležité, ale týchto vecí je vždycky až do 16 v jednej batérii. Vlastne srdcom tej batérie je veliteľské vozidlo a 3 radary, hej. Všetky sú určené na nejaké troška iné úlohy, hej. Je to či už základné sledovanie, battle management systém, alebo tu sú 2 navádzacie radary, ktoré už navádzajú. Takže koľko takýchto vozidiel, toto, čo tu vidíme, to je teda jedna? Áno, to je základná schéma. Toto, z týchto vozidiel je po jedno a týchto môže byť až do 16. Hej. To znamená, okay, vy máte srdce tej batérie, hej, S-400, ktoré tvorí ten veliteľské vozidlo, ten manažment toho priestoru, ktorý tá batéria pokrýva, hej. Uh-huh. A potom máte odpaľovače, ktoré odpaľujú už tie samotné. A čo je kvalitnejší S-400 oproti S-300, ktorú sme mali my a darovali sme? Áno, tak S-400 je vlastne evolúcia S-300, ale tým, ako sme hovorili, ten vývoj elektroniky, ako ide dopredu, tak na tej báze, ktorú ten S-300 predstavoval, tak vy viete
urobiť oveľa, oveľa sofistikovanejší systém. Hej, ako už S-300 je veľmi výkonný systém, o tom poviem ďalej, ale S-400 vlastne to je taká jeho špičková evolúcia. Hej, to znamená moderné radary, ktoré majú oveľa dlhší dosah, hej, moderné rakety, ktoré oveľa ďalej dostrelia, sú presnejšie, hej, majú lepšie tie navádzacie hlavice vlastné, hej, takže to je tá hlavná výhoda, tak v skratke, toho S-400 systému. No a vidíte, ten S-400 takisto má tento stĺp, ktorý môže ten radar vyzdvihnúť, ale v praxi sa toto používa málo, pretože trvá niekoľko hodín, kým sa toto dá dokopy a potrebujete na to žeriav. Hej. Takže oni to doplňajú práve tým systémom podlet K1, o ktorom sme hovorili predtým. Takže možno to niekde používajú, ale myslím si, že väčšinou je to v kombinácii s tým. Keby sme porovnali S-400, respektíve S-300 a Patriot, o čo je lepší ten Patriot, ktorý dneska chráni slovenské nebo? Je to oveľa vyspelejšie, je to novšie. Ťažko povedať, aké sú rozdiely, to už je možno aj tajná informácia, čo všetko ten Patriot vlastne dokáže, ale sú to ekvivalentné systémy, čo sa týka nejakého dosahu alebo schopností. Náš S-300 už bol taký, že nevedeli sme ho servisovať, takže... Už aj bolo, dokonca hovoril generál Zmeko, teda náčelník generálneho štábu, že bol vypnutý. Že vlastne čo niektorí politici, tak... oplakávali, bolo vlastne vypnuté, takže... Áno, tým, že my sme už s Rusmi, tá spolupráca bola skôr nespolupráca, tak už údržba toho systému a niektoré jeho subsystémy už začali vlastne odchádzať, vypadávať, takže aj jeho funkčnosť bola obmedzená, ale keď bol ten systém ešte plne funkčný, tak testovalo ho aj NATO extenzívne, to bola veľmi dobrá príležitosť, keďže my sme ten systém ako keby mali, keď sme vstúpili do NATO, tak prebehli rôzne cvičenia, ako prekonávať tento systém, hej, a zistilo sa, že vlastne aj tento starší systém, ktorý už niekto považoval aj za zastaraný, bol stále veľmi účinný, hej, a na to malo ťažkosti ho prekonať a museli prísť až najmodernejšie Dassault Rafale stíhačky so špeciálnymi kontajnermi pre radioelektronický boj, aby nejakú spoľahlivosť pri prekonávaní starej S-300 vlastne dosiahli. To sú tieto? Toto sú napríklad, toto je SU-34, ktorý je takisto typ, ktorý Rusi asi tak najviac využívajú na útoky proti pozemným cieľom. A tu na konci krídla je takisto kontajner pre radioelektronický boj, ten L-175V. To vlastne slúži na to, aby oslepil alebo oklamal tie nepriateľské radary a vysielal im falošné signály rôzne, alebo rušil ich frekvencie, alebo zaplavoval ich rôznymi frekvenciami, ktoré nejakým spôsobom narušia ich sledovanie, alebo si myslia, že cieľ je inde, alebo má inú polohu, ako v skutočnosti má. Takže to Rusi používajú. No toto je taká ruská fičúra nová, hej, keď už prejdeme proti tým útokom, proti pozemným cieľom, tak Rusi majú takisto s týmto problém, pretože Ukrajinci, tým, že Rusi nevedia potlačiť tú ukrajinskú protivzdušnú obranu plne, tak takisto nevedia využiť to letectvo na tie pozemné útoky tak, ako by chceli, hej. Tak máte dva druhy cieľov, jedno sú strategické ciele v hĺbke nepriateľského územia a potom máte taktické ciele na boisku, ktoré potrebujete podľa taktickej situácie spracovávať alebo na nich útočiť. Hej. Takže tým, že Rusi nevedia lietať nad tou frontovou líniou veľmi voľne a nad ukrajinským vzdušným priestorom do hĺbky už vôbec, no tak používajú tzv. Stand-off útoky väčšinou. Hej. To je čo? To je útok, kedy vy vypalíte svoju muníciu alebo vypustíte svoju muníciu z také vzdialenosti, že protivníková protivzdušná obrana nemá ešte na vás dosah. Hej, to znamená, že to lietadlo drahé tam neletí do toho, ale letí tam iba už tá munícia. Hej. Takže Rusi toto teraz veľmi používajú. To aj keď vidíte tie videá, že vrtuľník letí a vypalí rakety do vzduchu, hej, a potom sa otočí a ide preč. Tak to, tie rakety letia po balistickej krivke kvôli tomu, že ten vrtuľník nemôže priamo priznať ten cieľ a páliť priamo tie Dobre, rakety a potom na tie rakety samotné sú horšie zničiteľné tou protivzdušnou obranou, alebo? Áno, rakety predstavujú trošku tvrdší oriešok ako samotné lietadlá tým, že sú väčšinou rýchlejšie, alebo letia veľmi nízko pri zemi a tak, ako je to také, že potrebujete dosť veľkú porciu svojej protivzdušnej obrany na to venovať, aby ste kryli tie ciele. Prečo je teda nutné vytvoriť si tú vzdušnú nadvládu? No, aby ste nemuseli robiť tie stand-off útoky, aby ste mohli efektívne pôsobiť rovno nad nepriateľským územím a to je skôr taká ekonomika vojny, hej. Je oveľa lacnejšie pustiť na niečo 500-kilovú bombu, ktorá stojí trochu peňazí, hej, ako dávať kalibr strelu na nejaký cieľ, ktorá stojí z milióny, hej. Takže
Takže to je to. Rusi sú teraz nútení vlastne používať svoju sofistikovanú muníciu, ktorá je na tie precízne útoky určená, alebo na ten first strike. Hej, veľa z toho im už Ukrajinci vedia zničiť, veľa z toho im vedia vyrušiť elektronickým bojom, hej, že tá raketa dopadne inde ako Rusi. Otázka je, či oni si tiež nevedia minúť takú túto sofistikovanú muníciu a či potom nebudú mať problém dozásobovať takéto... Je veľmi otázne, ako majú výrobnú kapacitu Rusi tejto munície. Už tie útoky majú rôznu intenzitu. Na začiatku vojny mali silnejšiu intenzitu, teraz majú slabšiu. Hej. Je otázne, koľko vlastne tých strel majú v zásobe, koľko sú schopní vyrábať. Hej. Tak to je stále také, že nie veľa. A hlavne, keď aj sú schopní vyrábať, tak ono je to drahé. Hej. Stále je lacnejšia tá bomba. Preto aj túto fičúru, keď si zoberiete, toto je absolútne bežná, hlúpa 500-kilová bomba FAP 500, ktorej Rusi majú plné mraky, hej, akože na skladoch. A oni na to vyrobili také zariadenie, tu sa vysunú také krydelka, tá bomba proste klže. Zase tá stíhačka alebo ten bombardér sa nejakým spôsobom rozbehne, doda tej bombe kinetickú energiu, vypustí ju. Ona má nejaký GLONASS alebo GPS modul alebo nejakú formu navádzania, to znamená, že tie krydelka, hej, ju prakticky doklžu na ten cieľ s relatívne veľkou presnosťou. No a tieto 500-kilová bomba nemusí dopadnúť na meter presne. Hej. Takže Rusi aj, toto im veľmi pomohlo napríklad pri dobití Bachmutu, kedy tie ukrajinské pozície, ktoré boli veľmi zosilnené a delostrelectvo nevedelo až tak dobre spracovať, tak na to sa potom využívali tieto 500-kilové bomby. Ako by pomohlo Ukrajine, keby dostala teda aj západné lietadlá, nielen teda tie, ktoré už má, respektíve tie, o ktoré sa vie starať, napríklad typu F-16, o čom sa bavia už niektoré štáty. Áno, no pomohli by im to veľmi, hlavne by mali trošku aspoň do zásoby nejaké stroje, ktoré by boli v nejakom stave, pretože teraz asi veľa ukrajinských strojov je už v takom stave, že už možno lietajú z posledného, alebo už tá údržba nie je určite taká, ako by ste vyžadovali za mieru. Ďalej F-16 má výhody, že oproti napríklad takej MiG-29 alebo Su-27 má obrovskú flexibilitu toho, čo môžete na ňu zavesiť. Môžete na ňu zavesiť aktívne strely AMRAAM, ktoré majú to aktívne navedenie, o ktorom sme hovorili. Majú o niečo lepší radar, ako majú MiG-29, možno porovnateľné s tými Su-27, čo by bolo tiež, pretože F-16, o ktorých sa bavíme, majú stále tie staršie radary, o ktorých sme hovorili. Hej, to sú verzie A/B, ktoré by poskytlo Dánsko alebo Belgicko, ktoré ich teraz vyraďujú. Tieto stroje boli vlastne v 80-tych rokoch dodávané, ale v 90-tych rokoch dostali také, že midlife upgrade, hej, alebo nejaké úpravy, ktoré zlepšili výkonnosť napríklad radaru, dostali nový počítač na ten radar, dostali novú elektroniku do toho radaru, aby ho urobili výkonnejším. Hej. Takže sú to slušné stroje, na ruské stíhacie letectvo stále nebudú mať, ale aspoň poskytnú Ukrajincom možnosť takisto tieto klzové bomby napríklad hádzať, alebo rakety s oveľa dlhším doletom a oveľa lepšie rakety vzduch by im umožnili tie F-16 odpaľovať, ako majú teraz. Ako vy vidíte budúci priebeh tejto leteckej vojny na Ukrajine, keď sa bavíme o situácii, aká je teraz? Je to veľmi otázne, záleží to od viacerých faktorov. Tie F-16, čím skôr ich dodáme, tým lepšie a čím skôr by sme vycvičili na nich pilotov, tým lepšie. To je proces, ktorý nejaký čas trvá. Najlepšie by bolo, keby dostali Ukrajinci nejaké moderné verzie, oni chcú aspoň verzie E/F alebo najnovšie V-čka, ktoré dostane aj slovenská armáda, ktoré už sú veľmi, veľmi vyspelé, majú najmodernejšie ASA radary, ktoré majú takisto ešte lepší dosah alebo ešte sú vyspelejšie ako to, čo používajú Rusi, hej, takže to by dalo ukrajinskému letectvu dosť veľkú výhodu, hej, aj tých 14 kusov, ktoré máme dostať my, ktoré niektorí ľudia hovoria, že to je smiešná sila, to je obrovská sila, ktorá by Ukrajincom veľmi, veľmi, veľmi pomohla. Hej, takže to by bolo dobré, ale to asi nedostanú. Mám taký pocit, že najmodernejšiu technológiu im Západ neposkytne. V hre sú tie verzie A/B, ktoré im pomôžu, ale nezmenia nejakým veľkým spôsobom pomer síl v leteckej vojne. Ak to teda takto bude, tak bude to stále slabá stránka Ukrajiny, že aj keby máme moderné tanky, a ja neviem, čo všetko sa im dodá, tak stále v tomto toto bude prekážka, aby mohli ďalej postupovať?
Je to dosť veľká prekážka, pretože to letectvo v tej teórii toho blitzkriegu alebo tých mechanizovaných operácií rýchlych je letectvo inštrumentálna záležitosť, ktoré, ako sme si hovorili, ono otvára dvere. Lebo jedine letectvo vie doručiť takú ťažkú muníciu na cieľ s nejakou presnosťou, ktorú napríklad delostrelectvo nie je schopné. Takže letectvo je veľmi, veľmi dôležitá vec v tejto vojne a preto aj Ukrajinci postupujú po kilometri, pretože nevedia si tak otvoriť bránu v tej ruskej obrane, do ktorej by ste mohli tie mechanizované jednotky potom poslať. Hej. Takže preto sa teraz spoliehajú na kombináciu delostrelectva a pechotných útokov, ale to sú postupy, ktoré sú. Postupy sú to stabilné postupy, budú postupovať, ale stále to nie je taký ten prelom, ktorý možno aj Západ čaká, hej, že teraz Ukrajinci urobia nejakú grandióznu ofenzívu, ktorá vykopne. Čiže toto ich drží vyslovene, myslíte, že ich to letectvo ako keby nepustí spraviť nejakú... Teraz takisto boli potvrdené zostrely viacerých ukrajinských SU-25, oni sa naozaj snažili s tým letectvom urobiť maximum pre podporu tých útočiacich jednotiek na zemi, ale platili za to zase vysokú cenu. Mm-hmm. Pán Bilhovčín, každý u nás má na záver priestor odkázať našim divákom to, čo sám chce. Nech sa páči do tej kamery. Ja by som chcel odkázať divákom, aby podporovali Ukrajinu. Táto vojna bude trvať dlho a budú potrebovať našu podporu takisto dlho. Netreba nejak klesať na duchu. Treba byť nastavený na to, že táto vojna potrvá a keď oni bojujú za svoju slobodu, tak je povinnosť nás ako slobodných národov im pomáhať. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja za pozvanie.